Na začiatku tohto videa poďme na najčastejšiu otázku, že prečo nepoužívame sťahovacie pásy. Tu vidíme poľskú kaďu, tu vidíme našu kaďu Vikings. Tak sťahovacie pásy treba tam, kde sú potrebné. V našom prípade sťahovací pás absolútne nie je potrebný, lebo sedacia časť kadí je podopretá. Ako vidíme, 1, 2, 3, 4, 5, 6 operných nôh, na rozdiel od poľskej kade, kde vidíme žiadne podopretie sedacej časti. Podopreté je dno kade a veškerá váha vody aj ľudí je na vonkajšom obklade. Preto treba vonkajší obklad stiahnuť dokopy a stúžiť to, aby sa celá kadička nezbortila, nezvlnila časom. Hlavne ak to nie je na úplne rovnej podložke. Ďalšia vec, teraz kým je kaďa nová, je to OK, ale keď to máme o rok, o 2 natierať, tak nikdy pod pásom už nenatriete. Tu je zarypnutá, ten pás je zarypnutý do toho dreva, tam jednoducho vniká vlhko a postupne ten obklad degraduje. Samozrejme môžeme namietať, že nie je problém vymeniť ten obklad, však to stojí 100 eur, vymením ho a no dobre, aj tak sa dá k tomu pristupovať. Skrátka, my nepoužívame absolútne obruče, u nás to nie je potrebné. Veškerá váha vody je prenesená na nosnú konštrukciu a obruče absolútne nie sú potrebné. Obklad drží len sám seba. Jednoducho. Ten obklad má 50 kg komplet celý, koľko ho je. Absolútne nie sú potrebné obruče. Tým odpadáva problém s malovaním. Toto môžeme pretreť hocikedy, prešmirgujeme, pretreme a bez problémov. Tuto bohužiaľ je nutný, ten sťahovací pás je nutný a bez námietok. Ono, ako vidíme, proste aj tie šroby sú skryté pod tým pásom, takže ten pás ani nemôžeme odtade odstrániť, lebo tie skrutky budú hrdzavieť časom a toľko sťahovacím pásom. Nemontujeme to, pokladáme to za zbytočné. V našom prípade to pokladáme za zbytočné.